Medzi súťažnými družstvami nechýbali hasiči, rybári či dokonca jaskyniari. Každé z družstiev má svoj špeciálny recept na dobrý guláš, no víťazom Gulášfestu môže byť len jedno družstvo. Tým sa stalo družstvo jaskyniarov z Rožňavy. Ale poďme pekne po poriadku. Gulášfest na Spiskom Salaši má už dlhú tradíciu. Takže je to 6. ročník. Fest guľašu Branisko. No dnes máme tu 10 súťažných tímov, i keď bolo prihlásených 15, neprišli toľký, koľkých sme ako čakali. Ale to nevadí, ja som to počítal, že bude 8 a je 10, takže ešte je to aj prekročenie toho množstva, ktoré sme ako očakávali. Navariť ten svoj guláš prišli Podspisky Hrad Prešovčania, Levočania a aj spomínaní Rožňavčania. Každý má svoje tajomstvo úspechu a po chvíľke prehovárania nám ho po niektorí aj prezradili. Šafrán a budeme to používať len trošku na sfarbenie. A osvedčilo sa vám to tam? To je super korenina. Zároveň ten kelík ako predjedlo. Je to taká dobrá príprava na ten samotný guláš. Nie hlavu z barana, ale hubu baraniu hlavu. Súťažné družstvá boli rôznorodé a každé svojím spôsobom originálne. Obmedzenie nebolo vo veku a ani v počte členov družstva. Koľko vás tu je? Aj 2, 4, 8. 8 ľudí. Áno. To sú 2 rodiny? To sú 2 rodiny. Máme tu aj vnúčku, ktorá je asi najmladšou účastníčkou celého Gulášfestu. Má 8 mesiacov. Mäsový guláš varilo na Spiskom Salaši aj rybárske družstvo, ktoré kvôli tomu pokojne zmeškalo aj začiatok sezóny lovu zubáča. Prečo ako správny rybár nie ste na zubáčovi, ale na Gulášfeste? Tradícia. My tu už, víš, tak jaký rok? 4. či 5. Asi 4. Gulášové majstrovstvo predviedli aj hasiči z Prešova. Namiesto tradičného ohniska a kotlíka zvolili radšej takúto metódu varenia. Keď hasiči majú otvorený oheň, tak majú trošku inakšiu robotu, ako sa hrať s nejakým mäsom. O čom je váš guláš? O dobrej chuti, o viac druhov mäska. Všetkých 10 gulášov malo spoločný základ a tým bolo mäso, väčšinou mix hovedzieho a bravčového. Po 5 hodinách porota degustovala a uznajte sami, že to nemali vôbec jednoduché. Za ten čas to vypadá celkom dobre. Každý má svoju finesu, každý má svoj guláš ala tutti frutti hamty svoje. Porodcovia sa svojej úlohy zhostili doslova filozoficky. Ono sa to hovorí, že v peknej žene nemusí byť múdrosť a v škaredej bude vysoké IQ aj v gulaši. A môže byť na vzhľad krásny, ale chuť môže byť valná. Každá žena je niečím výnimočná, každý guláš je tiež niečím výnimočný. Každý z 10 súťažných gulášov mal svoju originálnu chuť, vôňu aj farbu. Ten, ktorý porote ulahodil najviac, navarili jaskyniari. My máme 4-chodový guláš. Prvý chod ste teraz ochutnali. Tým bolo vynikajúce kolienko. Druhý chod je ešte v kotlíku. To bude slanina papriková. Tretí chod to bude kel varený a štvrtý chod samotný guláš. Povolanie jaskyniara nie je jednoduché a často býva aj životu nebezpečné, preto na žiadnej jaskyniarskej akcii nesmie chýbať špeciálny balíček prvej pomoci. To je z maďarských končín, to je z azijských končín a to sú z našich končín. Jaskyniarom z Rožňavy k víťazstvu blahoželáme a dúfame, že ho prídu obhájiť aj na budúci rok.